koncom januára tohto roku bol Pavol Hudák ocenený plaketou Eugena Barkányho. Cenu Eugena Barkányho udeľuje Ústredný zväz židovských náboženských obcí v Bratislave. Je symbolickým poďakovaním aktívnym ľuďom, ktorí sa venujú záchrane židovského kultúrneho dedičstva, jeho obnove, prinavráteniu a užívaniu v súčasnej spoločnosti. Staviteľ, reštaurátor a historik Eugen Barkány zasvetil svoj život poznaniu židovského kultúrneho dedičstva na Slovensku. Popri stavbárskom remesle sa odčias rakúsko-uhorskej monarchie venoval zberateľskej činnosti, ktorá v roku 1928 viedla až k založeniu Prešovského židovského múzea, vôbec prvého svojho druhu na Slovensku. V zbierke obsahujúcej približne 1500 predmetov zdokumentoval Barkány niekdajšiu plnosť života východoslovenskej židovskej komunity. Barkányho pozostalosť akoby zázrakom prežila pohnuté osudy v období totalitných režimov. V súčasnosti je jeho dielo predmetom rozsiahlých expozícií, výpravných publikácií, štúdií a výskumov, vzdávajúcich hold pamiatke priekopníka ochrany židovského kultúrneho dedičstva na Slovensku. Odkaz Eugena Barkányho prenikol aj do druhej dekády dobrovoľníckej a výskumnej činnosti Pavla Hudáka, predsedu občianskeho združenia Vita in Suburbium, občianskeho aktivistu, výskumníka a znalca dejín židovskej kultúry na Slovensku, správcu židovského suburbia v Bardejove. Pre mňa osobne to nie je ocenenie moje, ale je to viac menej ocenenie práce všetkých mojich priateľov, pomocníkov, študentov, ale aj samotných Bardejovčanov, ktorí pomaly a isto vracajú židovské suburbium do tejto kultúrnej spoločnosti a začínajú ho chápať ako súčasť nášho spoločného kultúrneho dedičstva. Ono sa to hovorí, že v dnešnej dobe, kto sa hlási ku záchrane židovského dedičstva alebo rozpráva o holokauste, o týchto nepríjemných veciach, že sa nesie na takej vlne populizmu a modernizmu. Ty sám vieš, že my sa tomu venujeme už viac ako možno 13 alebo 14 rokov. Aj táto synagoga je pre mňa takým milým bodom, ktorý nás spája s tou našou prácou, pretože prišli sme do nej, keď tu bol ešte sklad. A dnes, keď pozrieme, čo to je, je to jeden moderný, dôstojný, kultúrny stánok, ktorý rozpráva nielen o architektúre, histórii, ale je aj stánkom pre umenie, pre stretávanie sa, pre mnohé aktivity, zvlášť mladých ľudí. Pre mňa je Barkány ešte trošku viac prepojený aj ku Bardejovu cez osobu doktora Mikuláša Atlasa, pretože mám nejaké tie doma dokumenty, keď oni dvaja sa pokúšali ako keby symbolicky aj publikovať nejaké práce o histórii prešovských, raslavických alebo bardejovských židoch. A aj jeho osud, keď si uvedomíme, je symbolom, ako tá komunita u nás pomaličky zanikla. Napriek tomu, že bol to významný staviteľ, dajme tomu, alebo architekt, urobil kus poctivej a slušnej roboty, naša spoločnosť ho nevedela akceptovať a prijať do svojho stredu. Viac menej ho vylúčovala. Tá cena je pre mňa viac menej takou treťou cenou. Prvou cenou bolo symbolicky, keď nám Ústredný zväz odovzdal kľúče od tohto suburbia a fakticky nám prejavil tú obrovskú dôveru. On je proste vlastník tohto tu komplexu a tým, že nám tu dovolil vyvíjať naše aktivity, ako keby vyslal signál, že sme pre neho dôveryhodným partnerom. Druhýkrát sme sa cítili veľmi poctení, keď nás pozvali do Bratislavy na stretnutie s pápežom a pán predseda nás vtedy predstavil ako naši kresťanskí bratia, naši kresťanskí priatelia. A tam pochopíš
tej komunite, keď sa s ňou stretneš, že sa stávaš ich rovnocenným partnerom, skutočne cítiš tú priateľskú, otvorenú, úprimnú atmosféru. A toto tu ocenenie je nejak ako keby symbolicky vyvrcholením doterajšej našej práce. Tohto roku sú dva osoby ako laureáti plus jedno občianske združenie a cenu zvláštnu dostal pán Filo ako jeden významný filantrop. A svojím spôsobom je to aj ocenenie nás, všetkých Bardejovčanov, tak ako stále hovorím. Len my sme boli možno trošku nevytrvalejší. Mali sme viac šťastia, že sme stretli priamých potomkov tých židovských rodín, ktoré tu žili. A nejak sme si vytýčili ten cieľ prvom rade zdokumentovať holokaust. Jeho výsledkom bol ten pamätník, ktorý bol odhalený pred niekoľkými rokmi a dnes jedným úžasným a dôstojným pripomenutím tej najväčšej tragédie slovenského národa. A potom sme sa rozhodli nejak kráčať ku postupnej obnove objektu za objektom. Tá cena je trošku pre mňa taká symbolická z jednej stránky. V škole nás trestali, keď sme veľa rozprávali. Museli sme sedieť ruky za chrbtom. A teraz sa smejem, že dostali sme cenu za to, že veľa rozprávame. Na tej práci je to úžasné, že stretneš tu stovky, možno tisíce zaujímavých ľudí. Nebudem menovať veľvyslancov, odborníkov na židovské kultúrne dedičstvo z celého sveta, ale stretneš tu aj jednoduchých ľudí, ktorí ostanú stať v úžase a povedia: pánečku, my sme vôbec netušili a nevedeli, že tu také niečo. A pre mňa je napríklad ohromujúcim zážitkom, keď som tu mohol privítať autistické deti. A akým prekvapením bolo pre mňa, keď som kráčal po ulici a zrazu sa pri mne pristavila skupinka detí s svojimi vychovateľmi a sa mi prihovorili. A vtedy som spoznal, že to sú tie deti, ktoré tu kedysi boli na nejakej takej malej akcii, prezentácii. A potom malé deti, lebo to sú budúcnosť tejto krajiny, budúcnosťou sú aj študenti. Veď keď si zoberieme, čo sa stalo, už tri generácie pominuli prakticky od vtedy, čo skončila vojna. A jednak sme sa nevyrovnali s tou históriou, s participáciou našej majoritnej spoločnosti na tejto tragédii. Naničení aj kultúrneho dedičstva, to znamená stavieb, novín, kníh, cintorínov. Hej, mali sme možno v Bardejove oveľa viac šťastia ako niektoré mestá, že tento komplex bol zachránený. Od roku 1961 sa o Suburbii hovorí ako o najvýznamnejšom kultúrnom dedičstve vo východnej a strednej Európe. Osobne som veľmi potešený, že prakticky už jeden rok sú všetky objekty vyprázdnené. Predovšetkým tie mikve, ktoré sú tam vpredu a sú z čelnej strany ulice. A možno niektorí ľudia už zaregistrovali pracovný ruch na ďalšom objekte, na budove Bet Midrash, to je dom zhromaždenia. A to je pre mňa obdivuhodné, pretože po synagóge, po obnove bytunku, bude Bet Midrash ústrednou dominantou tohto komplexu. Bude to priestor, ktorý bude nielen múzeom, ale aj možno multifunkčnou kultúrnou ustanovizňou. A keď si to vieme predstaviť možno o rok a trošku viac, možno rok a pár mesiacov, budeme mať jeden úžasný klenot, ktorý bude urbanistickým celkom spolu s pamätníkom a bude takou čerešničkou na torte na konci dlhého radu a bude vyvažovať to úžasné gotické námestie so s katedrálou alebo s chrámom svätého Egidia a tu bude mať druhý obrovský bod pre turistov,
pre kultúru, pre umenie.